To bol ten úplne začiatok. Máme nejakú úlohu. Si zoberiem učebnicu, mobil, to si urobím snímku obrazovky, potom to si dám do Google Foto, to si preložím, potom to si pozriem akože v ukrajinčine, to si v ukrajinčine poskladám vetu. Ale potom pomaličky, išlo už to lepšie, už toho prekladača bolo menej. No a tak to vyšlo, že už v pohode, už tak prekladač ten nepoužívam v podstate. No, tak dobre, ja som Sofie a som z 9. A. A tu sedí pri mne aj môj braško Maxi, ktorý je z 3. A. Volám sa Max a chodím do 3. A. V škole už som 2 roky a som prišiel z Ukrajiny. Mne sa páči v škole, ako sa hrám s mojimi kamošmi. Tento projekt je o Krtkovi. Krtkov žije v zeme a je zrejme slepý. V projekte je strom so slivkami, dažďovka a krtko. Aj domček. Sme to robili na prírodovedu. Joj, tá po obede to je tak, že ja si idem do svojej izby, tam sa učím ja sama. A mama s Maximom tak do 8 sedia a učia sa. No, kedy ako, keď vedia domáce, sedia tak dosť dlho. A mamka sa s ním učí, aj Maxim sa učí. Tak vyzerá to tak. Pritom aj ako angličtinu sa Maxim naučí, aj slovenčinu, ešte aj ukrajinčinu, niečo napíše. A dosť často píše diktáty. No, Maxim, aké máš známky? Jednotky máme z matematiky, z angličtiny, z prírodovedy, z vlastivedy, z výtvarnej a z badania som musel mať, ale z badania nám nedávajú. Môj najlepší predmet je to prírodoveda, aj výtvarná výchova. Poslednú dobu tak to celkom ma tak povzbudilo, že každý mi hovoril ohľadom toho testovania, že aké to je aj kamaráti, aj ostatní učitelia, takto celkom tá doba, no, takže bola teraz. Zabudnem na čas a na svet okolo seba, asi vtedy, keď som von, možno s kamarátkami, alebo že keď máme Radio Mauribox, tam je taká dobrá atmosféra a tak sa proste nechce sa ísť ani domov. No povedala by som si, joj, piatok, išla by som už domov, a keď tam prídem, to takéto je super a proste sa rozprávaš, aj čipsy dáš si, aj cukrík si dáš, to už je také super. No a neviem, to tak celkom asi, keď trávim čas s kamarátkami, no takto. Možno to znie egoisticky, že neviem povedať, že prečo som vďačná, ale fakt neviem dať príklad, že prečo, kvôli akým udalostiam. S rodičmi som spokojná, s Natálkou a tak celkom. Spokojná som tak s ľuďmi, čo okolo mňa sú a s ktorými vlastne komunikujem, tak som celkom spokojná. Mám kamarátku Natáliu Slovinkovú, ktorá má narodeniny 4. októbra. Má teraz už 15 rokov a chodí do 9. A, takisto jak ja. A je moja kamarátka preto, lebo možno máme, lebo sme sa skamarátili. A no neviem, tak prečo sa kamarátim s človekom, lebo asi máme nejaké spoločné záujmy, alebo že názory a takto, a tá asi aj na tým, akože nie asi máme určite niečo také spoločné. A tak sme si porozumeli a to je moja taká kamarátka. Tak sa dobre s ňou cítim. No, však kamaráti. Môj najlepší kamarát je Adam Kôčak a chodím s ním do 3. A. A vždycky cez prestávky sa s ním hrám, na všetko možné. Je najvyšší chlapec z triedy. Ja sa na tej števke hrám a si tak z Lego vysypem a hrám sa. Čo mám v fantázii a to aj stajú. Má kopu lega, takže sa hrá buď s Legom, buď ešte tam takých má vojakov, s vojakmi sa hrá. A tak ešte aj na tablete hrá také hry a ja hrám niečo, niekedy ja, akože nečasto, ale niekedy možno ja si s ním zahrám v to Lego. No môj taký sen, tak ten asi najväčší, keď som tu prišla, bol, že nájsť kamarátov, to som našla, to sa mi sen splnil. A ten, neviem, čo sa mi ešte splnilo. A čo by som ešte chcela, aby sa mi splnilo, nejaký sen, tak chcem určite sa dostať na strednú školu, lebo keď sa nedostanem, sa zrútim. No, toto je asi môj teraz najväčší sen, dostať sa na školu, byť úspešnou a takto celkom, aby som nedostala pätorky a jednotky. Asi tak, ten najväčší teraz. Keď pôjdem na stavebnú, tá už budem architektor. A keď pôjdem na zdravotnú, tak som rozmýšľala nad radiologickým asistentom, alebo že radiologom, niečo také. Možno by som bola nejakým lekárom, alebo že možno nakoniec aj psychologičkou. Ale ešte som rozmýšľala aj nad kozmonautkou, išla by som tam do vesmíru. Alebo že dajko možno aj herečko, ale to asi nie. Čo ja viem, všetko sa môže stať. Myslím sa veľmi dobre za dámom. Na tie Vianoce tu na škole sme si dali po stromček darčeky, to som dostala od Ľudsky. Nárovej tiež je moja kamarátka, spolužiačka. Takého pekného plišaka.
a volá sa Paštet, alebo že Brúmik. On má veľa mien a strašne ho mám rada. Ešte sme doma mali pieskovisko, tam sme sa hrali. A nevadí, keď som bola príliš veľká už na to pieskovisko. Ale takéto super, my sme tam robili jedlo a to ma bavilo. Aj teraz ma to baví, teraz by som kľudne išla do pieskoviska. No takže bolo to tak na začiatku. Veľmi hrozné to bolo, si pamätám. Ten prvý deň, akože úplne, že ten september, prvé školské dni. A prišlo mi loho na EduPage, že zo slovenčiny, že no vyzdobte si tú úvodnú stranu, že napíšte si tam literatúru, ináč akože napísané. A ešte tam prišla ako úloha, že prečítať nejaké Exupéryho modlívanie. A to si nepamätám fakt, čo tam bolo. A ja si pamätám, ja sedím, že čo odo mňa chcú. Dobre toto akože modlíba, to ešte v pohode, ale som nerozumela proste, čo si tam mám nakresliť, či čo, že čo mám s tým robiť, ale fakt nepamätám si, jak to tam bolo napísané. Ale ja som vlastne tú prvú stranu, ja som ju nenechala, hneď som tam načala písať nejaké otázky Exupéryho modlitba, som tam niečo napísala. A písala mojej spolužiačke, Nelke Kopkašovej, že či čo, a ona mi to, tiež mi tak v podstate to napísala to isté, čo tam bolo napísané, akože inými slovami, a že joj, dobre, nechám to už tak, že modlitbu tu napíšem. Potom som prišla do školy a že či niekto ukazoval to, jak čo napísala, akože tú literatúru, jak to pekne ozdobil. A Nelka sa pýta našej pančelky, asistentky Frederiky, že no ale Sofie tu hneď tu tak napísala a ja som sa potom tak hanbila, som mala taký blbý pocit, lebo my napríklad vôbec tak nemáme, že si necháme prvú stranu a tam si napíšeme, že geografia, 9. ročník, my také vôbec nemáme napríklad. A ja som proste nerozumela, čo odo mňa chcú, lebo my také vôbec nemáme. No a to bol ten úplne začiatok. Máme nejakú úlohu. Si zoberiem učebnicu, mobil, to si urobím snímku obrazovky, potom to si dám do Google Foto, to si preložím, potom to si pozriem akože v ukrajinčine, to si v ukrajinčine poskladám vetu, potom si ju vyhľadám akože v slovenčine tie učebnice, alebo že rovno ju napíšem do prekladača. No takže to bolo akože, nie že príliš náročné, ale potom pomaličky, išlo už to lepšie, už toho prekladača bolo menej. No a tak to vyšlo, že už v pohode, už tak prekladač ten nepoužívam v podstate. Ja to tak celkom to učenie môžem povedať akože aj baví. To som ani tú motiváciu nedala, proste to som tak mala už v sebe, že proste to musím robiť. Páči sa mi veľmi dejepis, pančelka Šandorova sa mi veľmi páči. Taká zlaté a pekne sa oblieka. No neviem, tak celkom ma baví dejepis, taký dobrý predmet. Vytvárna ma baví, mám rada kresliť. Niekedy ma aj matika baví celkom, keď tam mi niečo vychádza. Ale celkom tak akože, nemám, že úplne že obľúbený predmet, ale keď napríklad nejakú hodinu sa mi veľmi darí na nejakom predmete a tomu rozumiem, tak ma to začína viac baviť, ale keď akože už tomu veľmi nerozumiem, tak si poviem, jo preboha, to je preboha chémia alebo že fyzika. Ale keď sa mi niečo podarí, tak si povedal, to nebolo to až také zaujímavé. Technika ma bavila, ale tu náš tak veľmi čo nerobíme. Ale tak celkom technika ma baví tiež. Chémia. Pokusy ma bavia na chémii, ale niekedy nerozumiem proste, chápete, keď si niečo píšeme nejaké poznámky. To je už také akože neveľmi zaujímavé. A geografia je celkom taká zaujímavá. Biológia je tiež človek, akože to tie vnútrosti, tie orgány, to také zaujímavé. A Maxi ma to baví a my tak celkom, akože máme radi také sa pozerať. Také zaujímavé fakty, že niečo aj o planetách ma baví, tak akože astronómia. Každé učiteľ na tejto škole mám rada. Nemám konflikty. Jedlo mám rada. Som spokojná s tým jedlom, čo je tu na škole. Ja najradšej mám predmet výtvarné a pracovné vyučovanie. Odkaz. Podľa mňa proste byť otvoreným podľa mňa, akože sa tak veľmi nehambiť, akože chápem, že každý sa hambí, ale keď tak celkom proste, keď si chceš nájsť kamarátov, tak akože jasné, že s teba ahoj, jak sa máš, ale musíš aj teda ako tú iniciatívu. Možno byť otvorený a nebať sa, možno ani nehambiť sa, keď tak proste nejaké nové prostredie. Zas tá stredná škola, zase bojím a hambím sa a dúfam, že to dám. Proste keď si taký veľmi dosť hamblivý človek, tak podľa mňa to by mal človek také viac náročné. To nič také znanie, proste opýtať sa, že ahoj, jak sa voláš, alebo že učiteľky sa niečo opýtať. Alebo že keď niečomu nerozumieš, alebo že sa bojíš. Neviem, to v takom podľa mňa nič nie je také zlé proste ísť sa opýtať sa, alebo že sa porozprávať takto.